Ešte by bolo fajn mať to diaľkové ovládanie na tie slajdy. Aha, dobré. Takže dobrý večer, moje meno je Andrej Návojský, ako už bolo spomenuté. A ja mám s Patrikom možno spoločnú jednu vec, že neviem ako on, ale ja sa tu cítim trošku tak mimo, lebo sa nepovažujem za cestovateľa, ale práve cez tú prácu som sa dostal k tomu cestovaniu. A práve Afganistan je tá krajina, ktorá možno najviac formovala môj postoj k filozofii cestovania. Som na tým premýšľal, že čo to znamená filozofia cestovania, tak sa vám pokúsim teraz objasniť, ako to vnímam ja. Ja som si robil dneska taký mediálny monitoring, že titulky o Afganistane za posledný týždeň, tak vám to prečítam, dúfam, že vás to nebude nudiť, nie je to dlhý zoznam. Napríklad Afganistan, Londýn potvrdil únos humanitárnej pracovníčky. Povstalci v Afganistane každý mesiac zabijú 100 policajtov. Voľby v Afganistane poznačila nízka účasť a podvody. Útok na autobus so svadobčanmi. Najväčší vývozca opia Afganistan má aj najviac závislých. Začali sa parlamentné voľby, na Kábul dopadlo zo pár rakiet. Asi všetci, mohli sme teraz spraviť taký test, že zodvihnite ruku, ktorým nenapadne ako prvá vec v súvislosti s Afganistanom terorizmus, výbuchy, Talibán, chudoba a porušovanie ženských práv. Asi by sme tak zborovo dvíhali ruky. A ja sa teda budem snažiť ukázať trošku iný Afganistan. Čo pre mňa znamená Afganistan? Neviem, či to funguje. To nieko zaseklo, niečo to ďalej. Tak možno poprosím posúvať. Aby som objasnil, tak ja pracujem človeku v ohrození na projekte Twin School, ktorý dáva dokopy slovenské a afgánske školy. A jednou z činností, ktoré robím v Afganistane, sú aj školenia interaktívnych metód pre afgánskych učiteľov. Mne tak zatrnulo, keď som vlastne robil prvý workshop a do miestnosti sa mi nahrnuli ženy kompletne zahalené v burkách. A ešte keď mi kolegyňa oznámila, že jeden z prítomných bude mullah, čiže islamský duchovný, tak to už som tak veľmi nervózne strkal ten zvyšok čaju a premýšľal som, ako budú reagovať na interaktívne metódy. A toto je vlastne ten mullah. Islamský duchovný, ktorý si užíva jednu z aktivít. Bola to aktivita veľmi dotyková, interaktívna. A keď sme na úvod preberali, aké metódy používajú afgánske školy, tak na jednej strane samozrejme sedeli muži, na druhej ženy a rozprávali len muži. A práve ten mullah okrikol prisediace ženy, ženy, povedzte niečo, zase nás budú obviňovať, že porušujeme vaše práva. Takže som bol potom taký celkom pokojnejší, že sa objavil mullah so zmyslom pre humor. A toto sa ukrýva, alebo tieto ženy sa ukrývajú pod búrkami, takže naozaj na ulici to pôsobí ako mesto modrých duchov a modrých búriek. Ale som bol prekvapený, tak práve ženy v Afganistane a práve na tom mojom workshope boli veľmi aktívne a veľmi participovali na aktivitách a tuto sú muži pohrúžení do aktivity, kde sa bavíme o rodovej nerovnosti žien. Takže veľmi otvorene diskutovali o tom. Zaujímavá historka bola, keď sme napríklad vysvetľovali, ako učiť interaktívne históriu. Mali sme tam teda taký prerozprávaný príbeh Henricha VIII. A jeho žien. Určite to všetci poznáte. A na otázku, že čo urobil Henrich, keď sa chcel rozviesť so svojou prvou ženou, tak Afgánci unisono povedali, konvertoval na islám, aby mohol mať teda viac žien. To viete, že Henrich založil svoju vlastnú cirkev. Ďalšia vec, ktorá ma zaujala, ktorá formuje nejak môj vzťah k cestovaniu, sú obyčajné príbehy. Nejak, aj čo som čítal tie titulky, tak ma prestali nejak baviť práve tie šokujúce historky o tom, ako to je všetko zlé. Toto je síce ukážka, to je ináč fotografia, ktorá bola fotená práve afgánskymi deťmi, fotografia detskej práce a túto rodinu, ktorú som navštívil, tak bolo zaujímavé tým, že to dievča vľavo, Farida, mala 14 rokov a tiež pracovala na ulici, predávala igelitové vrecká. Ale v Afganistane vzniká niekoľko organizácií lokálnych, ktoré sa snažia poskytnúť týmto dievčatám alebo
týmto deťom ulice vzdelanie, zrýchlené vzdelanie. Takže Farida mohla navštevovať školu a vlastne pomôcť celej rodine. My sme sa tak rád do radu pýtali, že čo by tie deti chceli byť, tak ten úplne najmenší chlapček nám povedal, že by jedného dňa chcel byť milionár, čo je asi dosť ťažké v Afganistane. Tuto je ďalší taký pozitívny príklad. Sice to tam nevidno na tej fotke, ale je to muž, ktorý stratil nohu pri pozemnej míne. Ak viete, tak sovietská vojna v Afganistane bola dosť dlhá a Sovieti boli takí zákerní, však v podstate vieme, o čom hovoríme, že tie pozemné míny nezabili človeka, ale skôr spôsobili nejakú újmu, odtrhnutie nohy či ruky. A toto bol komunitný projekt, ktorý poskytoval pôžičky práve týmto ľuďom, aby mohli založiť svoj nejaký vlastný biznis a tento človek opravoval topánky. Všimnite si ten písací stroj, o chvíľku odhalím jeho identitu, ale ešte predtým, tak toto je vlastne jedna škola alebo trieda pre slabozrakých a používajú náš písací stroj, takže tuto sa dostávam k ďalšej téme a to je prepojenie Slovenska a Afganistanu, čo ma naozaj zaujalo. Neviem, či tu niekto je z Vrábľov, ale ak hej, tak môže byť hrdý na to, že teda písací stroj vyrobený vo Vrábloch sa používa aj v Afganistane. Toto je taká unikátna vec, ktorá sa nám podarila prepojiť Slovensko a Afganistan cez Skype videohovor. Takže vľavo gymnázium vo Vrábloch, opäť, a vpravo učitelia zo severoafgánskeho mesta Mazar-e Sharif. A tretia vec, ktorá zobrazuje to, ako sme prepojení s Afganistanom, je bizarné panelákové sídlisko v Kábule. Neviem si predstaviť absurdnejšie spojenie, ako je socializmus a islám a Stredoazijské republiky. A samozrejme, že to moc nefungovalo. A prekvapujúco tieto byty, ktoré moc nevyzerajú lukratívne, sú veľmi drahé. Aby som mala nejaké také cestovateľské zábery, tak toto je záber zo severoafgánskeho Mazar-e Sharifu a z mešity Hazrat Ali, kde je údajne pochovaný nasledovník Mohameda Ali, jeho bratranec. A vlastne je to také pútnické miesto, do ktorého sa každoročne vyberie niekoľko 100 000 moslimov. Myslím, že Patrik to mal, že ako cestovať a jesť. Dobre. Tak priznám sa, že Afganistan nie je nejaký kulinársky raj, ale každopádne afgánsky chlieb je skvelý, úžasný a čaro majú hlavne predajne afgánskeho chleba. Afganistan ponúkne dobrodružstvo. Toto je tunel, ktorý vlastne jedna z mála pozitívnych vecí, ktorá zostala po Sovietoch. Je infraštruktúra a tunel, ktorý smeruje z Kábulu do severoafgánskeho Mazar-e Sharifu. A ako vidíte, tak sú tam pravidelné zápchy. Je to vo výške 3500 metrov bez klimatizácie a svetla. Takže je to v pohode, pokiaľ v aute nemáte estonského novinára, ktorý trpí klaustrofóbiou, čo sa stalo mne, a slovenského nemenovaného fotografa známeho, ktorý celú situáciu fotil. Takže to bol celkom zaujímavý beh cez tunel, cez výpary. Ja som študoval pedagogiku a pedagóga nezapriem ani teraz, a preto som si na záver pripravil pre vás taký krátky kvíz. Je to 5 otázok v Afganistane, takže vy ste dostali vonku také zápisničky, takže kľudne si ich vyberte si aj perá. Ja som rozmýšľal, že čo dať ako výhru pre toho, kto odpovie správne tých 5 otázok. Naposledy, keď som ten kvíz robil, tak som ponúkal jednu ručne ušitú afgánsku tašku, ale nikto o ňu nemal záujem, tak som sa neodvážil ju priniesť sem, lebo som pochopil, že je asi natoľko nevkusná, že sa jej nezbavím ani tu. Takže môžem ponúknuť, keďže mám otvorený účet na bare, tak môžem ponúknuť aspoň drink zadarmo. Takže kľudne si otvorite zápisničky a ideme na to. Zapisujte si správne odpovede a kto prvý za mnou príde po mojej prezentácii alebo po všetkých prezentáciách, tak
so správnymi odpovediami, tak dostane teda ten drink zdarma. Čiže čo je to kábuli? Za jedno z tradičných jedál podobné nášmu rizotu, hovorový výraz pre Kábulčana, niečo ako u nás blavák, a druh stromu rastie len v Afganistane. Prvá otázka. Aha, jasné, to je B. Hej, som to nejako tak... Takže je to B, takže keď dáte Ačko, neznamená to, že správna odpoveď je 1 aj 2. Veľmi rýchlo musíte zapísať, lebo už asi nemám veľa času, takže ideme na druhú otázku. Ako sa volá afgánsky Che Guevara, národný hrdina vojen so Sovietmi a Talibanom? Dodnes je zobrazovaný ako popri Karzajovi, čo je afgánsky prezident, ako jeden z najväčších afgánskych hrdinov. Za A generál Rashid Dostum, za B Ahmad Shah Massoud a za C Gulbuddin Hekmatyar. To je taká bonusová otázka pre študentov súčasnej histórie. Dobre, zapíšte si. Ideme ďalej. Čím preslávili mudžahedíni Československo? Za uniformami československé výroby, topánkami československé výroby, pri bojoch počúvali pesničky Elánu. Môžete si zapísať správne odpovede. Aká je cena trojizbového bytu na panelákovom sídlisku Mikrojam v Kábule? Za A $50,000, za B $15,000, za C $120,000. Ak ste ma pozorne počúvali pri mojej prezentácii, tak táto otázka je taká veľmi jednoduchá pre vás. A posledná otázka. Ako sa volá prvá indie rocková skupina v Afganistane? Pre tých, ktorí sa nepohybujú v tej hudobnej terminológii, tak to je alternatívna rocková skupina, ktorá vznikla v roku 2009. Za A Kabul Dreams, za B The Afghans a za C The Kalashnikovs. Tak, máte zapísané, tak ja sa teda teším na ten drink pre výhercu a ďakujem za pozornosť.